Deň 78. Realita, natáčanie. Odpovedajte na otázky. Tak to tu nejak bolo. Chceš to uvedť za mne? Tak neviem, čo sa uvádza, ale ideme natáčať podcast tuto s Adamom. Adam bude sa klásť otázky a tu inštruktor z Prejdze, alias Martin Konečný, bude odpovedať. Ale možno, že niekedy sa pýtam otázku aj ja a Adam mi odpovie. Ano, i to je možný, tak ještě jednou to uvedu já, a to je to, že teď vás všechny vítám u nového dílu podcastu z džungle. Z džungle, jo. A jsem tady s instruktorem z Prievidze, s Martinem alias... Finalistou. Finalistou Survivoru. Mm. No, teď mi řekni, jak se cítíš, když jsi vlastně jako došel až úplně na konec, až úplně do toho finále. A nejdiskutovanější téma v tuhle tu chvíli je Johanka, která vlastně ovlivnila to, že to bylo ve prospěch toho Tomáše. A ty si samozřejmě byl potom naštvaný, jako by byl i v rozhovorech se o tom hodně diskutovalo a tak. A jak to ty teď jako zpětně vidíš? Jako zachoval by ses jinak, nebo jako by hodně lidí říkalo, že třeba i už po tom duelu s tou Johankou, že si vlastně neměl jako by být tak jako že strhnutý těma emocema. Udělal byste něco jinak? Mal si viac otázok, ako by som ti dokázal jednu odpovedať, takže začneme po jednej, po dvoch, po troch. A zásadne môžeme začať tým duelom. Tam to všetko začalo, kde vlastne bola tá kmeňová rada, respektíve cesta na kmeňovú radu. Jovana mi vtedy povedala, Martin, idem ťa písať. Pozrel som sa, rekel, aha, fúha, to je prekvapujúci moment pre mňa. Pretože, prečo sa pýtam, lebo teraz je taká už doba, že už sme dosť hlboko v hre a že už to nemôžeš brať nejako. No, ja som to tam aj na menovke povedal, že neberem to v zlom, ale bolo mi to ako nezvyčajné. No. Keby bola písala, ako sme boli ten naš, na, nie že smer je zlé slovo, ten trend, že píšeme stále, ale už bola s Karolinou zblížená, moc bola zblížená s Karolinou, ja som tam proste vtedy mal ten problém zdravotný, hemoroidy a proste som tam ležal a oni sa prechádzali a zblížili sa. No. Ale keby bolo to, že píšeme, ja s Johanou píšeme dvakrát Karolina a Tomáš píše s Karolinou dvakrát ja, tak je to dva hlasy ja, dva Johana, kecan, dva Karolina, ktoré by sme my písali. Takže, a Tomáš by bol nucený dať tretieho do duelu, teda Johanu. Bol by triple. Takisto, takže vlastne v tomto smere som bol prekvapený, prečo ma chce písať, dobre. A teda tesne pred tou kmeňovkou som povedal aj ja tomu Tomášovi, že teda keď už ma ide písať ona, tak prečo by som mal písať Karolínu, tak napíšem aj ja ju. A môže teda Tomáš to využiť, on môže dať tiež hlas Johana, už by boli dva hlasy. Presne tak sa to rozobral na celej kmeňovke. A ja by som mal tiež dva hlasy. A Tomáš by bol nucený dať Karolínu. No, takže on si samozrejme vybral nie ten bratovražedný boj. Tomáš išiel tým stále smerom, že dávať do duelov dvoch pôvodne modrých. Johana to zmenila, no, dávala do duelu, chcela tak dať jedného modrého vlastného. No. Takže tam vlastne nastala tá prvopočiatná chyba, že proste ona mohla Johana dať teda Karolínu, ale nedala. No. Takisto aj Tomáš. Mohol dať zase Johanu. Nedal. Výsledok bol ten, že v dueli sme boli ja a Johana. No a keď si v hre, kde proste cieľ je jasný, že proste sú to, je titul Survivor, tak áno, spätne si uvedomujem, keď som si pozeral, ako sa tešil, alebo skôr netešil Tomáš. V tomto ma prevýšil, uznávam. Keď vyhral nad Andrejkou a keď vyhral nad Pepom, prejavil maličkú radosť, že vyhral som a išiel za nimi a hneď teda prejavil takú tú nejakú, že áno, že lútosť nad tým, že nad nimi vyhral. No. Ja som prejavil obrovskú radosť z toho, že som proste vyhral, už som to aj hovoril. Nie, že som vyhral nad Johankou, ale že som proste vyhral. Že som postúpil, že som išiel do trojky, do ďalšieho. Áno, bola to 15 sekundová záležitosť, kde som si zrejme prehral Survivor, kde proste tie emócie spôsobili moje, že aj som to tam nejak rozkopol v tom návale. Keby sa možno okamžite, že teda dobre, vyhral som, že super, ale
Hneď by som, ja som išiel hneď za ňou, jak som to rozkopol, jak som tam hulákal, išiel som mu objať, mrzí ma to, že som ju vlastne musel vyraziť, no a to vyraziť, vyradiť. Mrzelo ma možno aj tá reakcia moja, ale podstatné bolo to, že ja som to opakoval niekoľkokrát, že ja sa nejdem vzdať, ja proste idem hrať, bojovať. Nebolo to tak, že ja si idem lahnúť na ten duel a všetko nech mi padne, chcel som ísť ďalej. Stokrát mimo kameru, trikrát na kamere to bolo v tom dieli, keď som si ho pozrel, že sa nejdem vzdať. A tam bolo to teda táto vec, tam vlastne som vyradil Johanu a vlastne no, ona si to už niesla, ten nejaký ten efekt, že no, dám to Martinovi, dám to tomu Tomášovi. No a vo finále, no áno, hodne ma to, nemôžem poprieť, ma to veľmi zamrzelo, bol som sklamaný z jej rozhodnutia, jednoducho som nepotreboval od nej počuť v tom momente to vysvetlenie prečo, lebo som ho vlastne, no v tom momente som ho netušil, ale kľúci, teda ty a Kulhy ste mi teda naznačili, že vlastne áno, že ona sa tam rozhodovala na tej vile a vlastne akoby nemala to jasno, no a mne to proste v tom momente bolo asi aj jedno, že čo mi povie, radšej som nechcel počuť od nej nič, no. Spätne, aj viem si predstaviť, keď sa teda stretneme, že čo mi povie, že áno, rozhodovalo som sa kvôli tomuto a tomuto. Vy už ste sa videli v tom duplexu? Nie. No tak áno, ešte stále som bol tam v nejakom tom stave v tej takže nespokojnosti. Ním, nechcel áno, sa s ním nie, baviť. Nechcel som sa s ním baviť, ale... A ona jo? Netuším, neviem, mám pocit, že možno že aj hej, pretože už v nejakých ďalších rozhovoroch pre nejaké médiá naznačil, no ja tiež určite, teraz budeme točiť treba zajtra afterku, tak určite sa s ňou stretnem a aspoň pár slov, ale ako hovorím, to stále v tom vo mne je, že mohol som to vyhrať a vlastne áno, pokazil som si to pravdepodobne tým radovaním sa, tou chybou v tom dueli a jednoducho možno, že aj tá reč, no tak vymenoval som faktograficky, čo som robil pre kmeň, že keď chceš prežiť niekde na ostrove, nemôžeš ležať, nemôžeš meditovať, nemôžeš, ja som ležal len posledné 4 dní, keď som mal ten hemoroid, je pravda, 68 dní som tam zbieral drevo, robil som, pílil som, alebo teda sekal, alebo mačeta, zháňal som, opravil som klietku, no proste som to vymenoval na tej kmeňovke a myslím si, že som, a rozdelal som oheň v tom jednom súboji. Prežiť na ostrove neznamená postaviť Tetris, ale znamená rozdelať oheň, no takže v tom som troška, tam som možno bol čosi lepší, len no, možno som, áno, mal som to nejak inak povedať na tej kmeňovke, ale nie som ten zručný rečník. Ja som posledný pol rok robil v práci, kde som vlastne bol s jedným kolegom a robili sme tú manuálnu prácu, tam som nepotreboval s ľuďmi. No. Tomáš robí posledných 6 rokov s ľuďmi, naučený je komunikácie, čo komu povedať alebo nepovedať. No ja som až takej tej komunikácie není naučený v zmysle, že posledný čas som pracoval viac menej na vlastné triko. No. Takže ja som... aj to je ten efekt, že možno aj tie slova, keby som možno nejaké krajšie zvolil, hlavne ma zamrzelo aj to jedna vec, že vlastne to, že niekto, Tomáš, mal ťažký život od 15, ho predurčuje byť survivorom. To, že moji rodičia žili slušne, že otec mamu neopustil a že proste živil ako baník, horník, že mama bola zdravotná sestra, že boli jeden manžel, jedna manželka, 4 deti, tak prečo by ma to malo šancu minimalizovať, že vyhrám nejaký survivor? Prečo má niekoho favorizovať to, že mal zlý život od 15, že jeho rodičia teda nežili dobre? Aký to má súvis s survivorom? Survivor je o tom, čo sme na ostrove, kde sa snaží človek pre ten kmeň. Aj body som prinášal, hodne bodov, na aukcii 50-ka, válanie tých bubnov elektrických, keď to tak nazvem, bodov som akože aj prehrát. Niečo aj prelstiť, dokonca som v jednom momente bol dvojitý agent, akoby som, takže aj túto prelstiť, prehrát a aj si prežil aj to svoje zranenie. No, a tomu zraneniu, keď sa teda vyjadrím,
to, že niektorí, že odstup, lebo si nesúťažil. Ja som hrať chcel. Doktor ma nepustil kvôli tomu, že jak sme sa držali, ty si sa držala, Karolina to vyhrala na tie klády, že keď padnem dole, že namočím si tú ranu. No a tak namočil by som si ju, však som sa tam chodil do mora kúpať aj s tou ranou. Takže ja som nebol vinný v tom, že som nemohol, ja som chcel hrať. No vlastne som sa sám oberal o tú možnosť, nie, doktor ma oberal o tú možnosť, vybojovať si individuálnu imunitu. Možno, že by som to tam udržal ja. Možno na tej, kde ste stáli, na tých ihlanoch v mori, kde Karoline to, ten kýbel padal, tam už si nebol. Aha, tam už bola iba Johana, Tomáš. Ale videl som to. No. A vlastne oni potom tam rátali tie vajci a rátali tam tie skožápky, rátali tam, a to by, možno by som zrátal, možno, že nie. A vo finále bola tá skladačka. No. Takže vlastne doktor ma obral dvakrát, trikrát, dvakrát, o možnosť získať individuálnu imunitu. Ja som ju dokázal získať. Keď som stál a vyhral som Coco Bongo, takže zobral som teba, zobral som Johanu, zobral som Karolínu. Takže ako dokázal som vyhrať individuálne imunity. To nebolo, že viezol si sa, ale ja som sa viezol. Takže aj tí fanúšikovia, niektorí, alebo menej, ktorí mi menej fandia. Takže áno, pociťujem ešte stále to, že mohol som to vyhrať tým rozhodnutím jedného člena poroty. Áno, zase na druhej strane, áno, mal som sa radovať o mnoho menej. Ako teda Tomáš, v tomto ma on predbehol, že vlastne ukázal, že keby som sa neradoval, tak možno, že by som ten hlas získal. No. Takže a rozdelal som oheň. Z klietky, ešte, už sme tam boli traja, toto to ti poviem bez toho, aby si sa pýtal. Bola klietka, vysloboď sa z klietky. Samozrejme, to, čo diváci nevedia, hra sa resetovala v jednom momente, pretože nám dali do ruky teda zviazať teda tie tyčky, bambusáky, a pomocou zviazaného bambusáku si si mal dočiahnuť kľúč a kľúčom si tri kľúče a sa, však vieme, všetci to videli. Lenže tá produkcia to dala 7 metrov od nás, alebo možno 8. Ako náhle som sa potom načiahol, mal som to zase prvý, sa mi to rozpadlo, proste to nešlo. Skúsil to niekto ďalší, sa to proste rozpadlo tým ľuďom, či už Tomášovi, Karolíne, neviem, či sa vôbec dostala v tej prvej fáze. Jednoducho ten režisér si uvedomil, že to je nemožné poskladať z tých 30 cm kúskov toho bambusu. Takže ma viac menej to tam resetol a znova sme to. No a ja som dával napríklad 3 provázky, mal som to za 20 minút. Už som tam potom som sa vyslobodil, hurá, dostal som sa do finále medzi dvojku a už som len čakal, ktorý z nich, z Karolina Weimann, teda Tomáš. A keď som videl Karolínu, ona bola hneď vedľa mňa, som samozrejme, že nemôžeš našepkávať alebo pomáhať. Ale ja som si tam sedel, tak rekel, Karolína, robíš to zle, pozri sa na mňa, ako som to ja robil. A proste, lebo Ondra tam behal okolo nás a on mal komentovať. Ja som tam sedel na tom piesku, nevedel som, čo mám robiť, som si z tej reťaz, tam bola tá reťaz a bol tie zámky, som si spravil také ako nunčaky. A som si to, Ondra sa pučil, proste on musel komentovať a zároveň sa pozeral na mňa, ako som mal proste radosť, takú detskú, proste, že som sa dostal. No, tak. A 20 minút ja a oni dvaja zliatí, mokrí, dopotení, hodinu, neviem či 5, hodinu, 10 minút. Ja som to mal a ľudia mi budú rátať, že som neporazil ani raz Tomáša. Porazil som ho krásne, úplne proste, tam som mu, oheň som ukázal, ako sa rozdeláva. On ten Tetris poskladal, ten som, možno, že keby som mal pár minút viac, tak, no ale, takže, Survivor, takže som, myslím si, že aj keby som to bol ja vyhral, takže myslím si, že by bolo správne. Ja som to na začiatku aj povedal tej kmeňovky, že vlastne v ktorýkoľvek rukách, či Tomášovi alebo mojich to bude, tak je to v správnych rukách. Tak. Ja som to je môj prvý úvod. Ja som sa chcel zeptat ešte k tý Johance, pretože my sme videli ako porota jenom vlastne tú časť, kdy do duelu si šel ty a Johanka. A pak sme zase jeli zpátky na tú vilu a vlastne sme čekali, kdo z vás dvou přijde. A ste to nevideli. My sme ten duel, že ho nevideli. No a všichni sme si fakt mysleli, že vypadneš z toho duelu ty.
Protože všichni jsme se o tom bavili a říkáme si, tak ten Martin, on má ty hemeroidy, že jo, on bude oslabený, třeba tam bude něco, kde budeš muset být ve dřepu, jo, nějaký balanc, že jo, a jeho bolí vlastně jakoby ty hemeroidy, takže jsme si říkali, asi za chvíli přijde Martin. No a pak právě otevřela dveře Johanka, všichni byli úplně překvapení, že jo, a Johanka právě z toho byla strašně smutná, říkala jakoby, že se tam začala radovat a takhle, právě to, co si už popisoval. A ty jsi říkal, že by si to už udělal právě třeba jinak, že už by se třeba tolik neradoval, vlastně by si vyjádřil víc tu pokoru, vlastně jako jo, a tak. Jo, přesně tak, no. A že se vlastně ještě v tom duplexu se jste ještě úplně jako nebavili, ale vůbec zítra, ne. No vůbec, ale zítra se vlastně ještě uvidíme na tom afteru a tam už máš plánu třeba za ní zajít ano, nebo tam něco? Určitě ano, mám tam plánu zajít, protože zdá se, že já jsem to nějak pokazil, že teda tým mojím správaním, že jsem to celé vyhýbal, alebo dokonce jsem teda byl nespokojný. Vyjadril jsem takovou nespokojnost s tým, takže zkusím se na to vrhnout a teda bude mi to dost hodně zaťažko, ale přece len musím prekonat tu svoju nějakou. Nemůžem se teraz do nekonečna, už viac menej už som za tým, už som prehrál, už sa to nevrátí, takže musím hľadieť dopredu a nemôžem furt sa obzerať dozadu, že teda som niečo nevyhral, no nevyhral som, no, takže určite zajtra sa do toho pustím a aspoň pár slov minimálne, lebo nie je to vôbec dobré, aj sa ľudia rozdelili tie tábory, videl som fanúšikovia hodne, ako mám aj fanúšikovia, ako nereagujú, tak ja som nereagoval, prvotne som dal taký akoby príklad, zlý príklad, tí fanúšikovia nereagujú, podľa môjho príkladu tiež veľmi dobre, úplne by som vylučoval to, že ľudia dokonca na tú rodinu nejakým spôsobom neprajú dobre akoby, ale to nemá nič spoločné, takže len zase napríklad mne sa nepáči, že ľudia poukazujú na moju bývalú cirkev, ktorej som už 15 rokov nie, a tam to furt spájajú. To je úplne na hlavu. Každého jedného, kto by som rád stretol z očí v očí, kto píše napríklad ty zoufalí jehovisto, nebo co. Rád by som ho stretol toho človeka z očí v očí. No. Taký jeden namakaný mi píše o pozle, teda zlé veci, tak s tými som sa tiež možno rád stretol. Jaký veci ti třeba píše? No tieto proste fakt slova, jednoducho veci, ktoré ja napríklad by som, ja som nikomu nepísal nikdy, že ja neviem, takto, keď aj som minuloročný Survivor niekoho zakomentoval, tak som úplne slušnými slovami, síce nespokojnosť som, nie že nespokojnosť, ale tiež som písal napríklad tej Lenke našej Prievidskej, že nie celkom dobre reprezentuješ Prievidzu, nedarí sa ti a niečo v tom zmysle, no ale nie že sprosté slova, to nikdy, aj tomu sa musíme dostať tým nejakým sprostým slovám, ale to sa ma opýtaš, ale ty si sa ma opýtal na tú, na tú Johanku. A to určite musíme doriešiť, lebo takto to nemôže byť, že proste ľudia, nie, ten Instagram je o tom, alebo tie siete sú presne o tom, že niekto za počítačom, čo nemá ani, no vonku by ani len by vyšiel ako myška potichučky, ale na tom Instagrame, na tom, v tej, nazveme to, že v skrytosti alebo v tej anonymite si dovolí fakt veľa. No. Takže pýtaj sa, lebo si idem dať, sme spolu cvičili. Je to tak? No, cvičili sme spolu. Musím říct, že to bolo super, že ty si tam dal nejaký akoby kruháč, mezi tím, i co ja som trénoval klienta a tak. A mezi tím nám vlastne lidi na Instagramu začali psát už i nejaké otázky. A jedna z nich je, proč jsi šel do Survivoru, proč vůbec jakoby jsme probrali nějak jakoby teď ten konec, jak jsi to měl jakoby v tom finále, ale když se vrátíme úplně na začátek, tak proč jsi vůbec rozhodl jít do toho Survivoru? No je to něco, co prostě chce člověk zažít, vyzkoušet. Nebyl to můj klukovský sen, jako třeba s Tomášou, protože jsem netušil o nějakém Survivory. Na Slovensku vyšla dlouhou dobu Farma, ještě různé reality show, ale jsem si chcel prostě nějakou vyzkoušet. Nie, že vyskúšať, ísť tam vyhrať, takže a teda aj Survivor, dokážem proste prekonávať, nejesť, nejesť, maličko jesť, takže chcel som si vyskúšať niečo v tom zmysle, že kde sú moje hranice, lebo mám, každý má dneska ten komfortný, pohodlný život, takže v tomto smere vyskúšať to proste, že ako by som sa tam a viem si predstaviť, že viem s ľuďmi vychádzať, maximálne jeden človek na mňa je nespokojný, Tereza, ktorú som vyradil,
Tak ešte so všetkými ostatným som tam slušne vychádzal. Ešte možno Matej, ktorý tiež akože není až taký, a možno Pepa. Ale ja som s nimi úplne v pohode, takže viem s ľuďmi vychádzať. Ja som sa 12 rokov živil predajom bezpečnostných dverí formou podomového predaja. Proste dokážem človeka nejakým spôsobom slušne osloviť a predať mu nejaké dvere, pokiaľ ich chce, samozrejme. Jasne. Takže sa mi to darilo v jednu dobu. Takže čo sa týka tej športovej fyzickej stránky, áno, bol som vždy v tých súboloch, kde bol parkour pomalší, áno, nedobehol som teba, nedobehol som Tomáša, nedobehol som Matyho, ale zase tam, kde bolo treba trafiť sekírkou do 50-ky, tak tam som, kde som tie veci z praxe, kde bolo treba napríklad ten kýbel, vedro, alebo kýbel aj po vašom, vliať vodu, tam som, to bol som zo života, proste tak som, áno, a Survivor, proste ísť a vyhrať a ísť za tú časť z nejakej reality show som proste chcel ísť. A bol si spokojný s tým, jak ten prúbieh v tom Survivoru probíhal? Áno, veľce som bol spokojný, pretože viac menej som napredoval. Najprv teda sa mi podaril tú individuálku, proste to bola úplná záchrana. Tam boli tie cieľe, asi každý mal ten cieľ prejsť, ja neviem, prvou kmeňovkou, prejsť potom, dostať sa do nejakej aliancie, alebo prejsť až, ja neviem, 30 dní. Tie ciele boli, ja som mal ten cieľ, ako na začiatku, že proste vyhrať, no. Ako veril som si, že aj v tom dueli, akomkoľvek, kde by som vyčvancarov duel, verím tomu, že tam by som porazil kohokoľvek sekáni mačety. Keby tam bol duel taký, že by nám dali loptu a že kto najviac spraví nejakých kopačkov loptových nejakých virtuozit, tak by ma asi Švancara porazil. Ale alebo keby tam bolo na skateboarde, keby sme mali, že udrž sa na skateboarde, tak možno by ma Tomáš porazil, ale boli to všeobecné súvisiace so Survivorom, tie duely. Nebolo tam fakt, že ja neviem, zatancovať, ale zatancovanie by som vyhral možno s Jovanou, keby som bol ako proti battle, tak dovie, tam by to bolo vyrovnané, ale v tancovaní som tam na zlúčení, kokobongo, tak to ma mrzí, v kokobongo som 4 hodiny jak blázon tancoval, ten house, ten rave, ten, alebo jak to bol trén, alebo čokoľvek, čo tam išlo. A tam sa mi stal ten hemoroid aj z toho. A z toho zostrihali 20 sekúnd tam bolo, no jo. Tak to ma mrzelo, že proste, no takže. Ty si zmiňoval, že si s nejakými lidmi jako nevycházel a jedním z nich byla Terka. A Terka právě na tebe měla jako asi nejvíc jako spadeno a právě říkala i, že právě si měl blbý keci a že vlastně na holky se tam, že se schoval blbě. A ono to tak dost asi i jakoby působilo v těch prvních pár dílech, že si vlastně vždycky něco řekl, co se těm holkám třeba nemuselo úplně líbit, že jo? Ale potom já z mýho pohledu jsem jako na tobě viděl, že ty se snažíš zlepšit, že nechceš vlastně jakoby působit na ty holky blbě, že vlastně vždycky, když ti někdo, ať už Johanka nebo Bára, ti vlastně řekli, hele, Marťas, tohle mi je příjemný, tohle neříkej, nebo tak. Tak jsi to vždycky vzal k srdci a vlastně si se pak choval vlastně jakoby už líp. Ale spoustu lidí to třeba jakoby nevidělo třeba v těch dílech, že vlastně ses už pak choval líp. Tak jak by ses k tomu jakoby vyjádřil? Jakože k no, tomuhle? Vyjádřím se k tomu velice jednoznačně. Ano, jako hovorím, poslední ten čas pracovný jsem strávil s jednoduchým chalanom v kabíne auta, kde sme teda vtipkovali rôzne práve takýmto smerom nemiestným alebo opozným alebo akým. Mm-hmm. Nemal som tú spätnú väzbu, priznám to takto, že pracoval a predtým som nepracoval v elektrosklade, tam sme tiež, tam nebolo ženský kolektív, že by ma niekto korigoval. Je pravda, teraz povedia hejteri, no ty sa nevieš sám korigovať, lebo keď som aj spomenul, že mi mamka napísala, že už by som to mal troška, tak hejteri napísali, ty sa nevieš sám uvedomiť, no niekedy človek musí dostať takú spätnú väzbu, hej, takže každý, dajte mi, hoďte do mňa kameňom, kto ste teraz bezriešní, tak niekedy tá spätná väzba musí prísť, hej, aby si proste si uvedomil, že aha, no asi to už nie je cez čiaru. A s tou teraz si vôbec nevybavujem, že by som s ňou sa nejak vôbec bavil, že sme prišli do kontaktu, že niečo sme sa, vôbec s ňou som sa, to si nevybavujem. S ňou som stával príbytok, prístrešok, asi 20 minút s tým, že ona viazala nejaké tri listy palmové dokopy a ja som ich hore uväzoval
a mali sme tam tú truhlu, tú bednu, na ktorej sme stáli. A jedine naša komunikácia bola, prosím ťa, podaj mi, alebo zväz. Ona hovorila, že keď sa na ňu niekto, či na ňu som sa pozeral, že som mu 30 cm prebodol, alebo ako. No je to športovkyňa, ja som chlap, tak som sa pozrel, ale zase som nepozeral. Neviem si to spomenúť teraz, že by som čumel a dlho a že čo. Však, kto tam chodil v tangáčoch? Ja? Však tie baby tam chodili v tangáčoch a tam na kamere stále. Ja som dokonca musel upozorniť v nejakom momente niektoré dámy z nášho kmeňa, že keď sa zohli smerom ku nám, niekto napríklad rozdelával oheň alebo kokos, tak reku otoč sa, však no, vidno pozadie a ešte to, čo tam máš, tak sa otoč, alebo tam ten kokos, tam kamera hentám, ona takto nohy a kokos tam robila, reku, však kamera tam je vidno ti do kuchyne, tak sa zbadala holka, tak dala nohy, tak ja som ich musel upozorniť, ja, proste, že som sa tam, oni tam chodili skoro holé, nie ja, ja som upozornil, že idem sa kúpať holý do mora, tak som odišiel kúsok ďalej, tam pláž bola pomerne široká, tak som išiel ďalej, tam som sa zvlékol a tam som sa išiel kúpať, nikomu som nehlásil, alebo teda nie, že hlásil, práve že som hlásil, že idem, tak nech niekto, komu sa to nepáči, tak nech nejde teraz k moru. Uh-huh. Ale išiel som ďalej. A takže s Terezou som nemal žiaden slovný nejaký že kontakt, že vlastne jej sa možno nezdalo všeobecne, keď som vyjadril, že aha, aké pekné dievča, pekný zadok alebo čo. Netuším, nespomínam si, takže to môže byť niečo, nemám nejakú že spätnú väzbu, že teraz, čo ona hovorila, že čo som s Terezou, nič, ja som s ňou nemal nič, to, že som sa, vravím, oni tam chodili temer na haté, takže nie, ja som tam, a o mne bude hovoriť niekto, že, takže áno. A potom napríklad aj Matej mi povedal, že keď som niečo spomenul, no to už bolo cez čiaru, už si toto nemusel povedať, aha, tak mi došlo. Aj Žaneta mi hovorí, že nemusíš hovoriť dievčatám, že majú pekné prsia, že dobre majú pekné zadky veslovacie od veslovania. Stačí, keď im povieš, že majú pekné oči. No, takže to bola taká tá konečne spätná väzba. Ale ja som nikomu opozlil. V inom kmeni, v Hrdinskom, istá Barbora si opozlo vynadala Karolíne. Tam boli tie opozle nadávky jeden druhému. Ja som nikdy nepovedal, príklad poviem Jozefina, hej, to je také neutrálne meno. Jozefina, ty si taká puča, alebo čo? Nie, ja som tam nikdy na nikoho nezvyšil hlas. Ja som sa s každým snažil chovať slušne. Teda, čo sa týka, že komunikácie s tebou. Je možné, že som pochválil, áno, že vyzeráš dobre, nejak tak ešte možno aj expresívne, neviem, nespomína si, ale že by som niekomu priamo povedal niečo zlé, to nie. Preto som si ja na konci nemusel s nikým nič vysvetľovať, v zmysle, ako si Tomáš musel s Johankou, vyždíkali sme si niečo 4 dní pred koncom, lebo celý čas do nej išiel, jak sa povie, šil, ako ten proste zbíhačka do betónu, a dokonca ju v nejakom momente aj rozplakal na tej kmeňovej rade. Ja som nikoho na kmeňovej rade nerozplakal. Takže aj to, za to ma zamrzelo táto vec, že som ten hlas nedostal. Ja som tam, hovorím, nejakým spôsobom som tam ani do našej Barbory, ani do Lídy, ani do Hanky. Proste, a neviem, čo tá Tereza teda. To, že som sa pozrel, že máš pekné športové ramena, no tak som sa pozrel. Možno som to aj okomentoval, ale nespomínam si, ale s ňou som fakt nemal nejaký kontakt slovný, že nejaký dialog viesť s ňou. Až potom, keď už započula, alebo som sa nahlas preriekol, že koho idem nominovať do duelu, že buď Jiži alebo Tereza, tak až vtedy za mňou prišla a skúsila niečo, že, a to bol ten jediný náš kratučký trojminútový rozhovor, že a nemusel by si ma dávať do toho duelu, pozri, Adam má zuby zapálené, si mal vtedy zápal tých zubov, mal si teplotu. Mohol by si toho, on aj tak za chvíľku vypadne, dostane infekciu do tých zubov a pôjde. Ja poviem, no, tak nechcel som sa spreneveriť tej našej aliancii Iži, čo vytvoril, že ísť proti vlastne mužovi, takže. A tam sme ešte nejaký pár slov, že ona ten Predator Race, no a ja ten Spartan Race a že pak niečo možno.
A to bola jediná naša komunikácia, takže no, jasne. To, keď som to dosť dlho rozvedol, ale tak spýtaj sa ďalej, takže nejaké opozlosti som tam nejaké, no to nie, to nie, to je. No a ty si teď mluvil o lidech, ty si říkal, že jsi tak nějak s většinou jakoby snažil vycházet dobře, nějaký lidi, jak jsi teď vyjmenoval, tak jakoby ti, nebo ty jsi jim jakoby možná vadil, ale kdo naopak ti byl jako nejsympatičtější a s kým si naopak cítil, že se cítil úplně nejlíp? No, počkej, spravím takto, lebo mám tam tekvicový protein, takzvaný vegánský, to je 100% a potom jsem si ten 40%, to už je ten gainer, takže vlastne všude tam bude asi nejaká 60-ka. Protein gainer dokopy. No, najviac Hanička, to bola taká milá osoba, však ešte stále. No vlastne ty, a Kuli určite. V prvom momente je normálne tak aj tak Johana, no, som mal k nej blízko, no, pekná dáma, proste som s nimi držal, aj s Barborou, proste. Kristian by bol tiež fajn, ale ako najviac, teraz som vlastne s Lidou dosť ako teda v kontakte. Ponúkla mi nejaké nabídla, nejaké ubytovanie survivorské, ale tak je to v pohode. Tady v Praze, aby som mohol splňať si svoje mediálne povinnosti. Zajtra máme afterku, potom máme niečo nová chce natáčať v stredu, takže uvidíme, potom ideme otvárať ten Hakim nakladne s tebou. Pak tam bude nejaký poker v tom areáli, aj to sa zúčastním, rytíži v skladra, no. Takže s kým, no Hanička, no Hanka, je to fajn, fajn, no. To ešte tam bol, no skôr, no, tak s tým druhým kmenom sme neboli v tom kontakte. S Karolínou fajn, no, som pozvaný tam koníka do toho Ašu obsadať, alebo respektíve má tam, som koniar bývalý, už teraz a budeme riešiť zrejme s tým nejakú jazdu. Andrejka, tak veľmi príjemná osoba Andrejka, len tam si skôr Kristián s ňou pokecal, ja menej. No a no, no, takže to je asi tak. No, tak Hanička, ty, Kulhy, však Kulhy je tam u nás v Prievidzi, bol som mu na zápase, na do troch zápasov, čo mal fotbalové, tam vesnice, tak som ho bol povzbudiť. To je super, to je super. Mne sa tady niekto ptal ešte na mým Instagramu. Je to otázka jakoby na mě, ale já ji trošku přehodím na tebe, jestli jsem jako v tom Survivoru cvičil, protože tam nebyla posilovna, nebyly tam činky a takhle a já vždycky odpovídám, že jsem prostě vůbec necvičil, protože prostě jsem na to neměl energii, jakože tam ještě dělat, navíc, když máš ty souboje, že jo, tak chceš ve volném čase spíš odpočívat, čerpat tu energii. A proto když už, tak já jsem se když tak šel třeba protáhnout, nebo jsem si dal nějaký dechový cvičení a pak jsem šel třeba do moře. Ale vím, že ty jsi měl nějaký rituál, že jsi vždycky každý ráno, tak si vlastně se protahoval, měl jsi takový jakoby rituál. Zkus to nějak rozvéct, jakoby, jak jsi tam no, jako... Keď jsem išel do Survivor, jsem si myslel, že tam bude mať nějakou čas a chuť, bude tam čas, že trénovat něco, čokoľvek, běhat po pláži, alebo bol jsem za trénerom Krav Magi. Krav Maga je boj zblízka, izraelský systém sebeobrany, kto by nevedel. A skúsil som ešte nejakých pár technik, že teda by som to s niekým, napríklad tá Hanička robí to MMA, alebo to v tej klietke, že by som to s niekým akože tam skúšal. Ale do reálu, keď sme tam prišli, tej energie presne, ako si povedal, bolo pomerne málo. Už tam nebola nejaká chuť ísť niečo nacvičovať, nejaké techniky. Samotná tá pláž bola hodne, to nebolo, že krásna pieštita, troška piesku, ale všade boli tie skořápky. Nedalo sa tam ani že behať po pláži, aby sa tam človek nenapichol do nohy nejaký trň alebo nejakú skořápku. A ďalšia vec, ako fakt tej energie minimum a si tu človek šetrí, tak minimálne, keď ja som mal trocha viac energie, chodil som do toho lesa pravidelne, nosil som to drevo, kubíky dreva, ktoré zhoreli v Survivori, viac menej 95% boli odo mňa. Alebo som pílil, teda aspoň som sa snažil nejak tú činnosť, to drevo sa bolo treba popíliť. A čo som mal ten ranný, áno, na tie záda, aby som, keď máš čas viac, v reálnom čase, v pracovnom živote, človek ráno stane ponáhľa do práce, nemá čas nejak s tými zádami, takže tam som sa snažil nejakých tých
15-20 minút vždycky, má možno aj poločka. Na tie záda som cvičil, teda tie, aby som uvoľnil. No, bežné cviky z internetu som si poskladal nejakú takú zostavu a to som. Ale hovorím, chcel som aj nejaké techniky, ale výsledok bol taký, tá Hanka, chuďatko, no jej nechutili ani ten kokosy, takže vlastne veľmi skoro vypadla. A tá chuť na nejaké tie techniky, no, tam nebolo toho. No, bylo ty energie, tam bylo prostě fakt málo. Což mě přivádí trošku na jednu otázku a to je hodně, hodně diskutovaný téma právě s Karolínou. Jakoby ptal se v Extra.cz jak mě, tak tebe, tak i Ondra se k tomu vyjadřoval, že vlastně i Ondra říkal, že si myslí, že možná tam něco jako našla, možná tam něco ukradla. Já jsem se k tomu vlastně vyjádřil, takže já jsem nic neviděl, já prostě, kdybych jí viděl, že jo. Tak bych ji stejně ani nemohl vyfotit, ale aspoň bych ji viděl, mohl bych říct, já viděl jsem tam Karolínu, jak takový, ale já jsem ji teda aspoň neviděl, ale říkal jsem právě třeba v tom rozhovoru na to Extra, že ty si to vždycky konfrontoval napřímo, ty si vždycky za tím člověkem šel a vždycky prostě tak co, hele, jakoby tady jsem slyšel tohle tamto, jakože co si o tom myslíš, jo. A ty jsi tu Karolínu někdy jako viděl jako něco, nebo protože na ní bylo nejvíc spadeno, protože ona vždycky jako někam odešla a všem nám tak nějak přišlo, jakoby, že nehubne, že jo. A vlastně teď právě jako co jsem koukal, je to hodně diskutovaný téma. Jaký ty jakoby na tohle máš názor? Můj názor je taký, že vlastně Karolína na začátku zlúčenia přišla za mnou, něco v tom zmysle, že nevím, proč přišla za mnou přímo, prvá věc, ale definovala, že stalo se jej, že za ňou přišla produkcia Bára, ta poker hráčka, čo vypadla. A ešte neviem kto, asi Káčka, Kateřina Kundosaki, že vlastne keď oni vypadli, že o nej povedali, o Karolíne, že Karolína tam zháňala jedlo, alebo teda ukradla, alebo dostala sa k jedlu, alebo už proste nejakým spôsobom. Tak Karolína prišla priamo za mňou, že nejak mi začala hovoriť, že takéto veci sú není pravda a aby som to nejak, neviem, nespomínal, asi prečo, rozmýšľam prečo. Tak usudzovať podľa toho, kto najmenej schudol a zhubnul, tak je možné, že mal zadržiavanie tuku, alebo lepšie, alebo ja som mal správe, že lepší metabolizmus, takže neviem, kto by eventuálne mohol byť týmto hriešnikom. Ale veci sú už odídené, už som prehral, takže čo teraz? Už si nemôžem nejakým spôsobom pomôcť ani vyhrať, takže jaký pro tebe byl jako nejhorší zážitek z celého toho survivalu? Protože pro mě bylo jako asi nejvíc nepříjemný, když jsme byli právě na té aukci a teď tam právě bylo to, že každý si koupil nějaký to jídlo a já jsem vlastně si koupil kokos s nápovědou ke skryté imunitě a všichni jste okolo mě jakoby se najedli a já jsem byl jediný, který ten den jakoby vůbec nic neměl. Tak to bylo fakt jako nepříjemný. Ale co bylo pro tebe? Bylo to až to finále celou tu dobu? Přesně to je to, co jsem, nemusíš se ani na to pýtat, to najnepříjemnější bylo to, že jsem nezapočul to svoje jméno a jsem tam klesel jako poťatý a byl jsem v tom očekávání, že prostě to bylo to nejhorší, ano, to se nedá s ničím. Tam, že jsem byl, já jsem ani hladný nebyl prostě, já nemám pocit hladu nějakým způsobem, buď ho mám vyoperovaný, ale proste nemal som tam problém so stravou, že by mi som mal krče v žalúdku, že není prázdny žalúdok. Jednoducho tieto problémy som nemal. Asi trikrát som tam mal prújem, neboli sačku. Jenom trikrát? No, pretože to měl každý deň třeba? Ne, neměl som. Normálne som měl pevnou stolici v tom moži, to odplávalo. Nikdy ma to nenaháňalo, to odplávalo preč. Ten kokos jednoducho, a teda sme dostali ten, čo to bolo? Smekta sa to volalo. Taký ten, tá tekutina na sračku, no tak. Nie, nemal som tam ani takéto problémy. Vychádzať s ľuďmi som v pohode. Nechýbali mi tam nejaké odkazy z domu. Že teda, či mi manželka s niekým podvádza, alebo či moja dcera niekde s nejakým drogošom. Tak nemal som takéto niečo, lebo to nemám. Takže ani toto som nemal problém. Jediný teda ten výsledok bol ten, že som nevyhral. To bol jediný môj taký, nemal som nič takého za celých tých, a ten hemoroid, áno, jasne, no, to bolo vlastne jediná taká, to bol zdravotný môj, že tancuješ tom koko bongo, a už som to cítil,
inokedy tá medička mala so sebou tie správne krémy. Ale to bolo koľko? 12 hodín večer vlastne sme skončili tancovať. Mm-hmm. Ja som očakával, že to má, že si to hneď ponatieram. Ale nie, išli sme one spať úplne, že zase na to studené. A ráno až o 7, či kedy to bolo, že som sa dostal k tomu, že som mohol ísť niekde nejakému tomu operatívnemu medikovi väčšiemu, že to ukázať a potom to riešili. Takže pokiaľ sa to chcú diváci alebo teda dozvedieť, či aj toto vec mám rozviesť. Asi ako so, s týma hemeroidami? No, to by možno zaujímať. Jako, no, tam bol 20, no tam bol 24 hodinový zákrok, tam bola taká menšia klinika, kde bol ten operatívny doktor nejaký, ten Rudy, ale zóna tam Rudy nebol, bola tam doktorka, ukázal som jej hemoroid, zadek, prdel, usúdila, že fúha, tak to je zlé. Ten, vlastne to je sliznica, je tam proste, je tam žila, ktorá je veľmi tenkom obale, akoby. A teraz, keď by to prasklo, mohlo by to hodne ako krvácať, no, že by som mohol mať utrpieť stratu krvi. Tak usudila tak doktorka, že musím ísť do nemocnice, no a bol som tam. Tam ma položili ma na tú gynekologickú stolicu, nohy hore, do chrbtice, do, ak sa to bude, spinálnej časti. No, jo. Pichli epidurálku, takzvanú umrtvenie spodnej časti tela. Do cíkača mi dali cievku, však zacievkovali ma. No, takže ľudia, nemyslíte si, že som tam simuloval a tú cievku mi nevyťahla peknúčko, že jemňúčko, ale chytila mi vtáka, vyťahla mi ho tá sestrička. Vlastne som tam mal asi 4 alebo 5 štichov na tej rane, čo ma zašívali. Kvôli mne napríklad bola odložená, jeden deň ste mali dlhší, bol survivor, pretože vlastne ten večer mala byť kmeňovka a ja som bol v nemocnici, takže kvôli mne sa to posunulo. Ten doktor by ma tam držal aj 2-3 dní, akože nie, ja mám dneska kmeňovku, tak to bolo ako na druhý deň. A ďalšia vec, ten doktor mi nepovedal, že neukázal mi nejakú úľavovú polohu pri tom ako kadení, hej. Ja som si to nakoniec sám našiel, ale v prvom momente som si normálne kvokol, ako keď si človek kvokne, a že netlačte. No a ako som mal zo seba, prišlo na mňa kadenie, tak som musel troška zatlačiť. No a vlastne tam mi vyšiel druhý hemoroid, druhá strana toho kakáču, jedna bola zašitá a druhá bola nový hemoroid vznikol, ale to už sa neriešilo, to už sa nerezalo. Takže to zranenie bolo takéhoto typu. A ľudia sa divia, no a zrazu si bol mŕtvý temer, ledva si chodil a zrazu si bol živý na dueli, som sa tešil, no lebo však ma aj liečili, to nebolo hneď ten duel, bolo to asi 2-3 alebo 4 dní. Priebežne sa to už aj lepšilo, stav. Boli tam tie stav, keď som dostal liek od bolesti, však aj to sa tam dávalo. No vieme, však musí medik, na to tam je medik, keď dáva, keď sú nejaké. Takže boli tam aj, čo tam boli, no. Lieky od bolesti som dostal, no, tak mi bolo lepšie. A keď som bol na tom kadení, tak som proste, zrazu to, keď sa to pracovalo, tak sa to, bolo to bolestivé. No minimálne hodinu, dve aj tri po tom kadení. Potom sa to ukludnilo, išiel som domora si to schladiť, tak sa to ukludnilo. Tak proste boli tam tie periódy zlé aj dobré. No, takže to bola taká ďalšia taká vec, ktorá, a vlastne niektorí mi to hovoria, ťa to dostihlo, že ty si hovoril, že keď bol Tomáš v nemocnici, a tiež nebolo, že sa sám chcel, sa pýtal, nie, že ho zobrali, ho proste mal nejaký puls, tlak, alebo čo mal nejaké tepovú frekvenciu veľmi nízku. Však spôsobil si to tým, že hľadal imunitu noc a deň. Proste v kuse, no. Aj tá Kateřina, no, bola, takže v tej, neviem, či aj Vašek nebol chvíľku čist tým kolenom. Kvôli tomu kolenu, no. No, takže ja som hovoril, ten, kto je v nemocnici, ale tak áno, teraz už to musím korigovať, ale ja som zase, nemal som ruky, nohy zbolávané, nemal som. Jediné, čo som mal ten kakáč, že namočiť, ja fakt, že takže toto bola taká moja horšia, tá zdravotná záležitosť, ktorá vznikla. No, vraj 68 dní som sa nesťažoval, nikto nepočul do mňa ani slovo. Ja mám prújem, ja mám krče, niečo mne bolí, nevládzu, nemôžu, to sa do mňa nikto nepočul. Len ako, ani keď som mal ten hemoroid, som nehovoril, že bolí ma to, bolí, no alebo možno som to aj spomenul, prípadne som, áno,
keď som išiel na ten záchod, tak bolo počuť, že som nie v pohode, no, takže, ale som nehovoril všetkým, viete čo, ako ma to pri tom sraní boli, to som, neviem, či to niekto počul, také niečo. Jednoducho bolo počuť, že je mi ťažko, no. Co se týče jakoby tý taktiky, tak ty si sám říkal, že jsi myslel, že to jakoby, že budeš první, koho prostě jakoby vyřaděj, a vlastně, že díky tomu, že jsi vyhrál tu první individuální imunitu, tak ses udržel v té hře až takhle dlouho. A jakoby mě by zajímalo, jaká byla tvoje taktika, protože moje taktika byla od začátku až do konce úplně stejná. Já jsem prostě chtěl držel být slovo, ten fairway, ten, který je loajální, drží prostě slovo, tak jako v reálném životě. Říkal jsem si, i když je to hra, i když v Survivoru se počítá s tím, že budeš prostě jakoby lhát a dělat ty intriky a tyhle ty věci, jak jsem si řekl, já to prostě dělat nebudu, já prostě budu držet tu svoji strategii stejnou. A jako nakonec se to docela i vyplatilo, dostal jsem se do finální pětky, protože mě potom vlastně všichni věřili, věděli, že já jsem ten, co to slovo drží, takže i přesto, že to vlastně byla taková taktika jakoby proplouvání, že jsem vlastně furt držel s nějakou jakoby aliancí a ne, jakoby nějak jsem jako neměnil strany, tak vlastně mě to ve výsledku pak vyšlo. Ale jaká byla ta tvoje taktika, když si vlastně tam šel a věděl si, tyjo, jakoby já možná půjdu mezi prvním a oni mě tady vyhodí, protože jsem jakoby starý, tady jsem nejstarší společně s Lídou, to si vlastně sám říkal, že vlastně já musím vyhrát tu individuální imunitu, jinak letím pryč, tak měl jsem v hlavě předpřipravený jakoby nějaký kroky, který by si chtěl udělat právě proto, aby si třeba nevypadl mezi prvníma. A když už si vyhrál tu individuálku, tak jestli se ta strategie nějak vyvíjela, nějak měnila. Adame, ty máš prostě v jednej otázke. No tak můžeš to rozvést. Povieš aspoň 5 otázek, 5 věcí, o kterých by se dalo vyprávat, takže ano. Ještě se vrátíme k tvojej teda taktike, jo. Lebo to je to prvé, čo ma to napadlo, že mluvit pravdu a tak a neprelstívať. Ja som mal tiež možno podobnú taktiku, ale zistil som, že proste to asi tam nepôjde. Ešte k tomu, že vlastne ty si nebol ani psán do tých duelov, pretože nikto sa nepovažoval za niekoho, nevraň, že ohrozenie. A teda sa vrátim tomu, prečo bol napríklad Tomáš v 6 dueloch. Áno, jedna z tých bolo, že veľký silný hráč a treba ho vyradiť. Ale bolo to aj jedno z tých, že ľudia to tak aj nejak zadefinovali, že no, keby sa choval troška inak, tak by možno do tých duelov toľko nešiel. Že proste aj tam bolo časť toho, prečo ho dávali do duelov, bolo to jeho akoby také nie celkom príjemné chovanie, no, ako toho Darth Vadera. No. Nevrajím, že ja som mal super chovanie, ale nikdy som si nemusel fakt, že s nikým vyžíkavať. S tebou. Maximálne s tou Žanetou, no ale to sa zase ďalšia vec, odbočíme, ale nevadí. Takže ja som si so Žanetou nemal co vyžíkavať, pretože ona a jej aliancia, Jiži a Tomáš a Matej dávali Johanke napríklad pocítiť, aj Hanke, že ty si tá druhá slabšia aliancia a oni to tiež jej to nehávali pocítiť, že tú hrozbu, že a nakoniec tú hrozbu aj splnil Jiži, že teda keď nesplníš to, čo ja chcem, tak pôjdeš do duelu. Tak tú hrozbu splnili. No a Tomáš dal Hanku vtedy. Takže oni vlastne tiež dávali jej pocítiť Johanke celý čas. Ešte za modrých, za rebelov, kým tam ešte boli samozrejme, do tých 30-35 dní. Dávali to pocítiť, že áno, ideš. Tak ja som teda možno v nejakom podobnom zmysle, nevrajím, že chcel dať pocítiť Žanete, že teraz tu máš, áno. Ty si bola jedna z tých, ktorí ste chceli tú Johanku vyradiť aj s tou Hankou, tak teraz tu máš, aj teraz niekto aj ty takto nejak vycítiš. No. Ale bolo to takto, takže jedine, čo by som si zo Žanetou vyžíkaval, ale nepotreboval, nebolo to treba vyžíkavať si s ňou, pretože vypadla hneď. Takže, ale ako, čo som zachoval k ostatným, či už Karolina, alebo Pepa. Pepa som bol jediný, prvý som bol z kmeňa rebelov, ktorý som mu vyjadril úprimnú sústrasť, potom to aj on mimo kamer vyjadril tým podaním ruky a objatím. Takže aj s Pepou. S kýmkoľvek, s Tomáša som bral ako silného hráča, protihráča. Takže vlastne viac menej ja som bol nominovaný do duelu, prečo? No lebo no, tak som bol. Takže ja chcem k tomu povedať, že Tomáš bol nominovaný na základe toho, že teda ako pôsobil ako hráč z tej pozície dávať ostatných hráčov dole. Ja som tak nikdy, a napríklad tá taktika, keď už sa pýtaš, nespomínam si, že by som ja za niekým prišiel a že poďme dávať tohto, lebo tento, toto, toto. Je pravda, že áno, viac menej som sa troška aj napríklad tomu Jižimu som sa prispôsobil, keď teda Jiži povedal, že ma bere do tej aliancie,
Povedal, že teda dobre, si silný, vidíme, že si vyhral prvú individuálku a že dávaš aj body, berieš body, alebo vyhrávaš body, že teda berieme ťa, áno, jasne, si s nami. Vlastne to už povedal na začiatku, hej, ešte je to pravda, že ešte predtým, na začiatku úplnom, povedzme už na hoteli mi to spomenul, že chcel by mužskú alianciu, alebo teda preváha mužov. A viac menej, ale potom napríklad Kristián začal robiť to, keď už vypadl, keď odišiel Jiži, Matej a Tomáš a ostala tam vlastne Žaneta a ty z tej pôvodnej a teda už sme ťa, ty si vyjadril to, že už Jiži odišiel, tak už si voľný hráč. Tak tedy Kristián začal chodiť za tebou, prišiel za tebou, pýtal sa, koho dáme do duelu, Martina alebo Kuliho? Prišiel za mňou, koho dáme do duelu, Tarzana alebo Kuliho? Prišiel za Kulihim, no koho dáme, Tarzana alebo Martina? Za dievčatami prišiel, no koho dáme s chalanou? A on takto. Preto sa aj teda dominoval do tej pozície, že ideme ho, že a sme si to povedali všetci a on sa vlastne sám nominoval on do toho fiktívneho, ktorý neprišiel nakoniec ten, tá kmeňová rada neprišla, lebo sme 4 krát za sebou vyhrali. Takže ja som nikdy, keď si pamätám ako sám za seba, že som neprišiel takéto aliancie vytvárať alebo nejaké takéto, že koho dáme do duelu. Vždycky sme sa, vlastne bola to kolektívne. Jedine, čo si teraz pamätám a čo veľmi dobre si viem, Johanka mi vytýkala asi raz alebo dvakrát na kmeňovke, že som sa otočil. Že som najprv, bol som nerozhodný a potom, keď ma Jiži požiadal, že teda dobre, bereme ťa, vidíme, že si hráč, tak som sa pridal na Jižiho alianciu. Ale ešte na hoteli, a teraz to málo kto vie, ešte na hoteli, keď sme len, už som videl, v lietadle Tomáš, Mati, Tereza, Žaneta vzadu v lietadle. Ty si tam bol s Matiem. Matiem. A už som videl aj teba tam, ale aj teba som videl ešte takého, že nerozhodného hráča. Ale ich peťka, 100% silná. Ja som sedel s Lidou v lietadle, Hanka s Johankou a ty si tam bol s Matým. No to bolo 5-10 ľudí. Tak som si uvažoval, však do keľu je tá silná peťka. No musíme niečo vymyslieť, ja s Lidou. Tak ja som vtedy prišiel do izby za Hankou a Johankou, vravím, ešte na hoteli. Urobme nejakú alianciu, túto s Lidou, zoberme, Hanička, ty pôjdeš za Tarzanom, troška tak nejak sympatie tam vidím, skúsiš ho zobrať, to budeme 5 na 5, bude to vyrovnané. Hanka tak vyjadrila, že no to by bolo dobre, že ona by do toho išla. A Johanka, že no Martin, ešte nevieš, čo všetko sa môže udiať, veci sa môžu v hre, to ešte skoro a hovorí z teba strach. No áno, hovorí zo mňa strach, áno, máš pravdu, lebo vidím, ako sa tá silná peťka, keď poviem, že česká peťka, k sebe ako má, tak áno, hovorí zo mňa strach, robí niečo. Ešte je čas, ešte nebudeme. Tak keby tedy už hneď povedala, že urobme, tak by som išiel do toho. Len potom si ma Ježiš stiahol na svoju stranu, tak som sa pridal samozrejme k tejto. Vlastne. A to sa nedá povedať, že som vlastne otočil. Ja som bol viac menej taký nerozhodný, ešte som nevedel, ku komu sa pridať. Viac menej som prvé kolo som si vybojoval sám za seba, keď som vyhral tú individuálku. Takže mojou taktikou, nerozmýšľal som, ako si sa pýtal, že či som dopredu budem poctivý, budem sľubovať niekomu. No, možno, že som si vybral to, čo sa mi hodilo v tom momente, ale v prvom momente som ja chcel teda niečo vymyslieť s Hankou, s Johankou, s Lidou a možno s tebou. A to som už ešte nevedel, alebo už nevedel, že už si slúbil Ježivu dávno svoju lojalitu. No tam je to trošku škoda, že zrovna ta Johanka jakoby tehdy na tom hotelu ti řekla vlastně, že hele, ještě to neřeš tu taktiku, no, prostě počkáme až na ostrov, protože já vím, že ten den jsme tam právě zrovna v tu chvíli, když jsi byl u té Johanky a Hanky na pokoji, tak jsme tam přišli s Matějem, úplně, že ahoj, tak co, jak se vede, a vy, no tak dobrý, jen tak kecáme. A vlastně nás v tu chvíli ani nenapadlo, že jsi tam chtěl jakoby řešit alianci. A ve chvíli, kdyby ta Johanka ti řekla, jo, tak to uděláme alianci, Hanko, běž za Adamem, dejte to dohromady prostě a budeme držet pospolu. Já bych dal jakoby první to slovo vám,
A když by a ty jsi ještě to slovo nedal? No, tehdy jsme ještě s Jirkou nebyli domluvený, že jo? Až na ostrově? Až pak nějak. No, vidíš. A tehdy už bychom vlastně si dali slovo my mezi sebou a mohli bychom držet vlastně... Pěti proti pěti. Já bych jsem vyhrál. Vyhrál by jsem individuálku, no. Terka by šla domů, však išla a boli by se 5 proti 4. No. Kristián by přišel a z něj by jsme ho stěhali. 6 proti 4, no vidíš, tak já. A vlastně je, to je na tom strašně hezký, na tom Survivoru, že je úplně jedno vlastně, jakože na čem se třeba domluvíte, protože druhý den se to zase úplně celý může změnit prostě, jo, že to je... Já jsem byl takto, já jsem viděl, že je teda tam silná peťka, málo se, no hovorím, no škoda, že se takto nedoriešilo, no a to vlastně aj tu Hanku nakonec v podstatě stálo život, že vlastně bola tam presila tých, keď už aj teba zobrali, potom už aj mňa zobrali, ja som tedy Hanku nepísal, ani Johanku, ja som tam písal tedy Lidu zrovna. Ja viem, no, keď, aj to bol taký zvláštny paradox. Deň predtým všetci z tej Ižio aliancie prijali Johanke to najhoršie, preto ju písali, písali ju, aby vypadla, a Tomáš dal Hanku. A na druhý deň všetci nastúpení, mala 30 rokov, prijali jej všetko najlepšie. Niekto povie, že no to by si mal odlišovať, to bola hra, toto bol reálny život. Ale to bolo zo dňa na deň, to bolo rozdiel 12 hodín, všetci by prijali to najhoršie a za 5 na druhý deň jej nejak, jak to povedal, úplne pokrytecky prijali to najlepšie. Ja som sa tam, nezaradil som sa ani do jedného radu, ani som ju nepísal, čiže neprijal som jej najhoršie, tedy som písal tú Lidu, s tým, že som veril, že sa snáď vráti. A opačne, paradoxne, ráno som tiež neprijal to najlepšie, lebo som teda nezvyknem prijavať, prijať k no, narodkám. To si narazil docela dobře, protože tam se taky někdo ptal na to, jakoby, co si třeba budeš přát k Vánocům. A to je právě jakoby zajímavá otázka, mě teda jakoby, úplně nezajímá, co si budeš přát k Vánocům, ale spíš to, že ty vlastně vzhledem k tomu, že jsi byl v té církvi těch jehovistů, tak ty jsi nám tam vlastně vysvětloval, že my nebo možná už třeba to budeš slavit, jo, ale nikdy si vlastně neslavil ty narozeniny, svátky, Vánoce, tyhle ty věci. A tam vlastně v tom Survivoru, tam si měl taky narozeniny, jako jeden z mnoha lidí vlastně. A tam si říkal, že to bylo poprvé, co jsme ti vlastně takhle jakoby někdo přáli. A mě by právě zajímalo, jakože jestli to budeš nějak měnit, nebo jestli zůstaneš při tom, že to nebudeš slavit, že prostě i přesto, že už v té církvi nejsi, tak jestli to prostě nepotřebuješ prostě. No, je to jako tak, přesně jako hovoríš, že keď člověk bývá viac menej sám, dlhodobo už bývám, já ne, 7 alebo 8 rok v dvojizbovom byte, mám tam nějakého nájomníka, spolubydlení.sk, to je jedno. Mám tam někoho, kdo bývá v té izbe a jednoducho jsem sám, takže nějak mi nemám v tom zvyk, že by som někde chodil, někde slavil, někde s partiou alebo čo, pretože tá partia ani u mňa nefunguje nejako. Keď mi niekto popraje, že teda všetko najlepšie, tak prečo nie, nech mi popraje. Takže nemám ani ten zvyk nejaké tej Vianoce. Nemám proste, tak ako som tým, že som ukončil členstvo v nejakej cirkvi, tak nezačal som, cirkev zakazovala piť, fajčiť, drogovať, čo všetko zakazovala. Tak nezačal som schválne kvôli tomu, že začnem piť, fajčiť, koužiť ako cigára, no, vlastne. No. Drogovať, začnem schválne, začnem ja neviem čo, okradať štát, alebo začnem nezabiješ, nezosmilníš, ak sa tieto, čo aj desatoro, to je v iných kresťanských, tak schválne, nezačal som všetky veci porušovať, tak som schválne tým, že som z cirkvi skončil, tak som nezačal schválne slaviť Vánoce, nezačal som, takže som zvyknutý bol nejaký čas niečo robiť, tak som v tom pokračoval. A bol som zvyknutý niečo nerobiť, tak som v tom pokračoval. No napríklad som bol zvyknutý nevoliť, ale napríklad som začal voliť. No tak išiel som s politikou ma zaujímavé napríklad. Takže pokiaľ nejaká strana politická slovenská by ma chcela na kandidátku, okrem Smer SD, tak som k dispozícii. Takže, no jasne, to dáva to smysl. No, akože... S tou bývalou priateľkou, kvôli vlastne ktorej som tú cirkev opustil, no a kvôli viacerým okolnostiach som cirkev opustil, ale tá priateľka bola ten, vlastne ten najhlavnejší dôvod, pretože sme spolu začali žiť, bez toho, aby som sa stal manžela manželka, čo cirkev akoby zakazovala. Takže tým pádom ma z cirkvi vylúčili, exkomunikovali. A to by mala robiť aj
ostatná cirkev tu v Česku, no, Slovensku, či už katolická, evangelická, lebo ľudia páchajú obrovské hriechy a ostávajú v nejakej cirkvi. Tam by mal prísť farár, vieš čo, ty stále kradneš. Každého jedno politika by mal farár prísť, vieš čo, ty kradneš, to rozkrádaš štát a furt, tak ťa vylučujeme z cirkvi. Ty, ja neviem, Boris Kolár, ty máš 12 žien, teba vylučujeme z cirkvi. Nemôžeš byť kresťanská konzervatívna strana, keď proste to je blúd, to sme už zašli do politiky, ale o tomto sa bavíme. Tá priateľka, čo som ju mal, tak ona slávila tie Vianoce, tak som ku ním prišiel na tie sviatky. Zjedol som s nimi tu 24. prosince, o 6. hodine som zjedol večeru. Strýko, starý otec tam spravil nejaké zvyky, rozhádzal tam, ja neviem, čo to tam robil, tak ja som si tú oplátku zjedol som. No ja som s ňou nerobil nejaké caviky, ale som tú oplátku s medom zjedol. Normálne nevyjadroval som. Takže to, že som skončil členstvom nejakej cirkvi, neznamená, že úplne začnem robiť opačne, alebo začnem robiť úplne všetko iné. Takže o tom to je. Takže prijal by som si najbližšie nejakú srdcu blízku osobu. A môže to byť aj taká 40-tnička s jedným deckom, alebo keď bola veľmi sympatická úplne, že proste, že fú, taká Andrejka Bezdeková vo veku 35 rokov, alebo 40. Andrejka má 28, veľmi sympatická, takže podobná jej. A mala byť dve deti, z toho napríklad aspoň jedno odrastené, tak ešte aj to by nebolo na škodu. No. Úplne ideálne by to bola nejaká 37-ka, alebo teda taká Karolína má 35, 36, že proste bezdetná, ale to už by som veľa chcel. Nemám co nabídnúť, no. Nevyhral som Survivora. Ale toto nemusíš vyhrať Survivora, to není jenom o penězích, jo? Ale ja som sa ti práve chtěl zeptat. To mám obavu, že tento systém zoznamovania a tak je presne, že o peniazí, pretože to si nemyslím. Príjem na tej fáby dvojkovej, co mám tady, tak to určite není jenom o penězích, ale práve som sa ti chtěl zeptat, no, jakoby práve takhle na tu přítelkyni. A i právě třeba, jestli když by se takováhle nějaká našla, jestli by si už s ní třeba jakoby začal slavit třeba Vánoce, narozeniny. Určitě ano, keď by to malo být takto. Zas, dajme si otázku, keby příklad poviem, že bola by členka satanistické círky. Příklad, hej, oni slavia zase, či by som s ňou začal nějaké takéto věci. Takže to je o tom, že nějaké príjemné spoločenstvo, keď oni sa stretnú 24. jej rodina, tak si k nej sadnem, ale zase nebudem za všetko. No jasne. Ja sa asi nebudem stromček stavať. Keď ona ho postaví, tak je postavený, tak jej ho nebudem búrať. No jasne. Vieš, že by sme spolu bývali tady niekde v Praze a ona si postaví a ja poviem, že no, zahod, no nie, no má ho postaň pekný, zjeme spolu, takže prečo by som to robil? No, takže úplne, keď ona bude chcieť ísť, bude mať, ja neviem, 40 rokov a bude chcieť ísť na nejakú večeru s priateľmi, to teda pôjdeme, no, určite pôjde. Keď ona si pozrie do kalendára, Martin, 9.3. máš 47 rokov, pôjdeme niekam, no pôjdeme, no tak zajeme si, nepôjdem k mojej maminke, lebo ona to neslaví, nepôjdem ani, pôjdem k jej rodine a tam to nejak oslavíme, v zmysle, že si dám nejaké jedlo, dám si nejaké nealko, alebo napríklad v tom duplexu. Ľudia, nepozerajte fotky na Extra.cz, tam som nakúpil dosť v tom duplexe. No, k tomu sa radšej asi ani nebudem vyjadřovať, ja som tě naštěstí ani nevidel, protože som odešel dřív, že jo. Mama Kristián musel ma no, to som slyšel. Odtiahol. No. Tak stane sa. No. Takže možná som rád, že sme odešli dřív, no. Že sme tě tam nemuseli tahat někde. No, ale no, tak to je jako dobrá zpráva, no, že jsi tady mohl udělat takovouhle reklamu, takovou seznamku. Seznamku, no, a takže když tak holky, kdyby náhodou jste měli troška zájem. Troška cvičit holky byste měli aspoň, nebo chodím cvičit. A já, je pravda, že už nejsem ten nejmladší, jako tady Adam, že má prostě hrudník tady a břicho tady, ale já mám opačně břicho tady. Ale tak dneska jsem si fajn zacvičil. Záda, co jsem měl ještě? Záda jsem měl, nohy jsme měli, hrudník, prsa jsme měli, dal jsem si tam jedny bicepsy, ale to nerátám. Aha. Takže dáma by mala být športovo založená. A hlavně by měla mít stejný zájmy jako ty, což když je toto cvičení, no, že jo? Třeba tak nějaké koníky, no, jako. No. A keby to byla holka, která by měla jako statek nebo co, je její táta, tak není problém.
Že se by Tak se kolem staral o koní, no koně, určitě, tyjo, no, to byl takže, ideální chlap, no, takže ženy, jako vy musíte ako psát Martinovi instruktor z Pěvidze. tá prvá kmeňovka, kde sa riešilo, že Martin bol opozil, nebo co, to bolo, aj Lida to podala, že som skôr mal také tie lekárske výrazy, ako keby bola v čakárni u doktora. Čiže na tom, keď poviem, ja neviem, máš peknú zadnú časť tela, alebo gluteus maximus, to je zadek, akože, tak to je pekné, no. Hovorím, ja som tam nebol voči žiadnej žene opozí, nikomu som proste, nezvyšil som hlas. Naproti Tomáš mal so mnou taký, som tam opravoval prístrešok asi 7 ľuďom, viac ako polovice kmeňa, tebe, Kristianovi, lebo ten prístrešok sa pomaličky tým časom akoby tie listy uschli a začal viac pretekať. Tebe, Kristianovi, Líde, vedľa Lídy bola Barbora, Johana, ešte Hanna tam bola. 7 ľudí, keď som, a seba, teda, rátam. Tak som 7 ľuďom pomohol viac menej vylepšiť ten prístrešok. A potom, tedy už to sa to tak lámalo, prišla za mňou Žanet, nepomohol by si mi? A prečo by som ti mal pomáhať, keď tvoj Tomáš obľúbený stojí na pláži, medituje v mori? To sa mi takto nepovedal, ale prečo? Nejdem, proste nejdem. Veď tvoji ľudia, Maty, tam sedel celý čas, tam na tej truhle, na tej bedne, tam míchal tam to jídlo. Martine, Martias, nemohol by si doniesť dříví také malé na to topení? Tak som išiel, ale nie, že by sa on dvihol. To boli tie typy, tie také menej pracovitejšie. Však áno, Survivor není o tom, že pracuješ a zdieľaš sa, šetrí sa na tie body, vyhrávaš body. Ale proste išlo to, že ja som tam nebol nikomu, nezvýšil som hlas na žiadnu ženu, na žiadneho chlapa. Kdežto vlastne, keď Žaneta nejak to tlmočila toto, že nemám ochotu ponúknuť, teda opraviť ten prístrešok, tú strechu, tak to tlmočila Tomášovi a ten nejakým spôsobom mal chuť zvyšovať hlas smerom ku mne. Pozrel na ňa, rekuj, čo ti ide? Tak sa ukludnil a potom za chvíľku sa mi prišiel ospravedlniť, že áno, že to nebolo adekvátne. To ešte áno, ja sa tiež viem ospravedlniť. Takže na nikoho som tam hlas nezvyšil, opozu nadávku som nepodal voči osobe ženskej, mužskej. A všeobecne tam každý nadával, keď zatlkal hrebíky nebo co, a si buchol po prste, každý tam nejakú nadávku použil. No. Takže ja som slušný človek. Poznám x žien, čo sa mi zdôverili, teda keď sme sa bavili hlbšie. No chlap ma napríklad tlkol, alebo ma ponižoval. Ja to nikdy by som... Alebo frajerka, tá, čo som kvôli nej, teda, čo som mal ten vzťah, mi nejakým spôsobom sprosto povedala, a na základe toho, že nemala pravdu, a ja som jej ako normálne do sprostého slova mi povedala, teda, že ty si taký K, nie kôň, ale taký kár. A som na ňu pozrel, že prvý a posledný krát si mi takto povedala, čo ako som ju ľúbil, tak toto nemôže byť. Ja ti tak v živote neby som nepovedal, ty si taká a taká. Potom jej to zaspätne za hodinu došlo a prišla sa ospravedlniť, lebo naozaj nemala pravdu. Proste mi nezodpovedajúc za tej situácii mi takto sprosto povedala. Takže ja by som si, neviem si predstaviť, že by som nejak takto urážlivo, takže ja som vlastne slušný človek, ako to, čo sa tam o mne mluvilo, vlastne to len Tereza nejakým spôsobom začala. Potom to možno nejak, keby sme sa napríklad Hanky opýtali, a v neskoršom priebehu ma dokonca tie baby bránili voči Tomášovi. A to, že tam napríklad Fifo na druhej nejakej, hneď po tej kmeňovke Fifo tam nejak spomenul, že Martin sa choval opozlo voči ženám. On len vychádzal z toho, čo povedala Tereza. On nevychádzal z toho, že tam bol so mňou v tom kmeni. To môžeš z toho ty vychádzať. Viac menej sa to už iba tradovalo, že som bol oplzlý, lebo to Tereza na tej kmeňovke povedala. No. Takže teraz je to o tom, že som slušný človek a každá jedna holka, ktorá sa dá so mnou dokopy, je proste je výhra, proste pre ňu výhra by bola. Dobře, dobře.
Poslední otázka. Počkej, to už máme, ponáhlame někam. Poslední otázku bych si tě chtěl zeptat. Já ještě budem k tomu něčeho. A můžeš určitě, jestli budeš chtít, ale mě by jakoby už právě ke konci zajímalo jenom, jaký byl Martin před Survivorem a jaký je Martin po Survivoru. No, ha. To je těž zase taká záludná otázka, přesně jako ta záludná otázka od Johany, že kdo je tvůj nejlepší přítel, lebo... No jako v čem tě to změnilo, víš? Jako, lebo, že, jako... Ano, já rozumím, čo sa pýtaš, len například jej otázka byla taká, že musel by si tam aspoň 20 minut hovoriť, že čo je tvoj dôverný přítel. Proto to je poslední otázka. Tam prostě nebolo možné odpovedať nejakým krátkým slovom, tam dokonca jsme mali obmedzené, že povedzte tu svoju reč nie ako vláďa rok dozadu, že 2 hodiny, ale 80 minút nás skrátil takto Ondra. Takže ja som tiež, no bol som momentálne, áno, kto je tvoj priateľ. Tomu sa ešte vrátime možno. A ty si sa pýtal, aký som bol pred, aký som po. Predtým som bol kluk z vesnice alebo z malého mesta, ďalej som kluk z vesnice z malého mesta. Takže rád sa odfotím s každým fanúšikom, nikto mi nebude, že ja som hviezda alebo čo. Som ten istý Martin, zacvičím si, predtým som si zacvičil, zabehám si. Áno, je pravda, že som pracoval ako ten uklízeč, nebo technik, nebo údržbár v tom veľkom obchodnom reťazci, že som teda išiel a mal som jednoduchú prácu a pracoval som s človekom iba s jedným a nemal som tú spätnú väzbu, čo sa týka, áno, chovania k ženám. Toho typu, že ako tie triky, to je to, že to zbaliť babu, alebo ako na ne, na tom rande, alebo čo, proste dostať sa k tomu rande, tieto triky neznám, lebo pretože som v tej cirkvi, tam bola inak stavaná cesta k zoznámeniu sa so ženou, s tou sestrou, neboli bratrem, tak sme sa oslovovali kedysi v tej cirkvi, tam bolo inak nastavené ako túto v reálnom živote, takže mi to nejde, je to pravda, že mi to nejde. Takže možná, že sa možno v tomto smere budem chcieť, alebo teda možno sa, som sa o troška zmenil, ale to bol, som tam bol poučovaný od Barbory, od Švanca, že ako sa, aj keď sme išli z toho Coca Bonga, v tom, tej dodávke, ty a s Jovankou ste mi dávali moudra, jak sa povie, že ste mi chceli schvalovať partnerku, že či naozaj neviem, nejakú zmenu, neviem, no, to nejde za 3 mesiace z človeka, za 46 let, keď je nejakým spôsobom, furt budem ten škrblík, neboli ten, ktorý si dáva pozor na peniaze, furt budem ten, ktorý si dáva pozor na zdravie, furt budem ten, ktorý, alebo stále budem ten, ktorý jednoducho, budem to stále ja, takže zmena bude len v tom, že zistil som, že vlastne napríklad ten show business, no, že proste dám nejaký rozhovor v nejakom extra CZ nebo kde a už zrazu z toho vznikne obrovská nejaká taká bublina napríklad nenávisti voči tej Johanke napríklad, alebo teda tej takej, no, áno, najprv začal som to ja, takže musím sa poučiť aj v tomto smere, že ten show business je taký dosť ostrý. Takže zmena bude v tom, že predtým som bol kluk z vesnice, ktorého nikto nepozná a teraz ideš tu. Bol som teda ten telefón niečo riešiť, paušal a tak, alebo data a tam už má hneď vedúci predanie. No, ale nedal mi to ešte stále, že viete čo, vy ste Survivor, tak dávam paušal gratis. Nie, musel som si normálne tiež podpísať nejaké papiere. Takže v tomto smere by som mal byť ten istý človek. Samozrejme, budem sa snažiť maličko viac zaobalovať slova, nebyť až taký priamy, ale tak preto si ma ľudia obľúbili, že som bol priamy, že som nevyprával sladké motúzy, som neťahal po podfús, jak sa povie u nás na Slovensku, a povedal som veci priamo. Hej. Vy ste tie šípy, čo ten Tomáš strieľa do tých, jasne, tam ľudia, že no nebude si do svojich strieľať. No ale prečo vyzýva nás, aby sme si my, ako modrí, do seba strieľali? Tak keď najprv nech on ukáže, nech strelí do Pepu, tak potom ja začnem strieľať do teba alebo do Kulhyho. Tak na čo vyzýval?
Takže to je k tej otázke, že teda to. A ako hovorím, no je to perfektná skúsenosť. Veľa vecí sa človek naučí. Áno, presne, že niekedy stačí jedným malým, neuváženým. Jednoducho, bolo to zo mňa, to vyvieralo. Radosť z výhry, proste som bol nadšený, že som vyhral. A dal som to von. A tí, čo sú skúsenejší v tomto nejakom, pohybujú sa medzi tým, ako ten Tomáš, v tom svete medzi ľuďmi, v tej posilovni, tými klientmi, tak vedel, že nesmie sa tak nejak divoko tešiť z tej radosti, že vyhral. A taký sa tešil koľkokrát. No, hej, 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 hej. Ale možno už tam, v tom zlúčení, keď už boli vlastne, to boli jeho porodcovia. Aj Pepa by zrazu bol porodca. Spravil z Pepu porodcu, spravil z tej Andrejky. No tak si to hneď asi zrejme skalkuloval v momente. Ja som si to v tej hlave neskalkuloval, nevyrátal, že vlastne Jovanka bude môj porodca, že ticho, kľud. Jednoducho to bola tá emócia v tom momente. Takže budem vedieť, že niekedy, a nie, že vždy treba tú emóciu radšej, že sa zadržať nejako proste, aby až potom niekde zájsť niekde za roh a tam vybuchnúť. Takže to bude tá ďalšia moja poučenie do ďalšieho života, že proste nemôžeš tú emóciu, hoci je to v tebe, vyrazilo to z teba. Takže čo ma ešte napadá? Ty sa ešte opýtaj, lebo však. No, už bych sa ťa jenom zeptal, jestli by si nieco vzkázal takhle fanouškům, co tě sledujú, nebo co sledujú podcast z džungle, nieco, co jsem se tě třeba ještě nezeptal, nebo nikdo se tě ještě třeba nezeptal, a k tomu můžeš i třeba dodat jako takový dodatek třeba k Survivoru, protože spoustu lidí i třeba jako když jsme byli v té O2 aréně, tak se ptá, že jo, jakože hej, já bych se chtěl taky přihlásit do Survivoru, prostě, co byste mi poradili, prostě, jo, jakože, že nás sledujou, tak jestli máš něco, co by si jakoby ještě dodal a klidně můžeš i navázat na ten Survivor. Nicméně to, co jsem chcel, jakože, co jsem povedal mimo, co jsem ještě nehovoril, bylo to, že jsem ešte na tom hoteli oslovil tú Hanku a Johanku s tou prvotnou zakladaním tej aliancie. To bolo, čo teda skoro nikto nevie, a preto sa ľudia divia, že prečo som sa vlastne obratil, ja som sa neobratil. To bola tá taká jedna vec, ktorú málo kto vie. Viac menej teda, čo ja viem, nenapadá ma nič, ale tým castingom, no ľudia, nesmiete prísť ako jednoducho. Ja som tam mal napríklad na castingu, bol tam horolezec, vymakaný vršok tela, obťahnuté také tie rifle, neviem, ak sa to volá, no proste fešák akoby, ale nevybrali ho. Potom tam bol, kto tam bol ešte, vlastne Kristiana som zhejtoval, ešte tam bol chalanisko ako ty, tiež mal brčkové vlasy v tom Grandiume, v tom hoteli, a bol taký fakt príjemný, na tom castingu tichý, taký, taký slušný, a tam mu vraví tá porodkyňa, alebo jak to nazveme, castingová vedúca, že a čo keď my takých, ako ste vy, že kľudných, alebo takých pohodových nehľadáme, ale ja som, že taký, ako som ja, že proste, ktorý tam robia, prišiel som tam fakt, že spravil som tam show hneď na tom castingu, proste, ako ten Spartan, prilba, meč, oštep, červený plášť, sandále kožené, proste, ľudia, nemôžete tam prísť ako dobre si namakaný, si športovec, máš dobrý hrudník, ale musíš tam spraviť nejakú šovku. A treba, ja som spravil šovku, ktorú Matej doteraz nepochopil, že v Survivor ešte nebol sex. Ja ho tam spravím, alebo ja to tam urobím. Proste treba zaujať porotu, alebo teda porotu castingových tých. A Matej to doteraz nepochopil, ako, že to malo byť niečo, čím chceš zaujať. Takže som s tým zaujal určite. No ja třeba práve taký, ja som. A Matej zaujal tým, že, ale nie, opačne, že sa pochválil, že ako sa mu jemu darí v oblasti žien. No, takže on zaujal tým, ja som zaujal zase tým, že ešte len to chcem. Ako. Takže, ale. No ja som třeba ako sám u sebe dosť zistil, že ať už
jde takhle o nějaký jakoby soukromý život nebo rozhovor sociální sítě, tak jsem jako hodně, jak bys řekl, výhovorný, že prostě jakoby mám co předat, mám prostě, hodně lidi mi chválí, že i Ondra to sám řekl, myslím v tom recapu, že jakoby jsem měl hezkou řeč, že prostě jakoby to zvládám, ale sám jsem u sebe třeba zjistil, že ono opravdu ten Survivor reflektuje jakoby ten reálný život, že ve chvíli, kdy já se dostanu do nového kolektivu, prostě do nové školy nebo do nové práce nebo něco, velký kolektiv lidí, tak nebudu hned takový třeba jako ty, že půjdu a budu hned s každým mluvit a tohle a tamto, ale víc se najednou jakoby stáhnu do pozadí a spíš jsem jakoby v roli toho pozorovatele, jo, takže zatímco třeba já na castingu a obecně třeba na tréninku v posilovně nebo tady s tebou na podcastu, tak jsem třeba hodně jakoby jako živelnej, tak třeba ve větším tom jakoby prostoru s více lidma najednou jsem zjistil teprve až tam, že opravdu jakoby až tak jakoby výrazná osobnost nejsem a byly tam výraznější osobnosti, které mě úplně vlastně jako přebyly a až ke konci toho Survivoru jsem tam dostal ten prostor, no. Takže ono to je právě jako zajímavá věc, no tohle. Nenapadá na to, že vlastně já jsem těž na tom Survivoru, vlastně tam byl, dá se být, jeden z těch najtichších, lebo viac méně těž jsem len poslouchal, počúval jsem lidi. Najprv se tam prejeval ten Jiří, ktorý bol tam najviac akoby taká tá viditeľná postava, dosť aj počuteľná. Dosť sa tam aj veľmi... Tomáš sa celý čas práve, že... A neznášam ten jeho hlas. On má taký ostrý, škreklavý hlas, akože... Fakt bol som na Oktagone v Bratislave a zrazu spoza mňa, jak som tam sedel v tej VIPčke, taký český ostrý hlas. Hneď som sa povedal, či to není Tomáš. On nebol to, on rekl... A zase som tak ako pozeral som a znova ten istý hlas, znova som sa musel obzrieť, či to není on, lebo presne. Yeah. A on, jeho tam bolo dosť počuť, ako, no možno, že aj to bola jedna pozitívna a pre neho výherná vec, ale niekedy toho bolo moc, ja tam nebolo počuť. A Kristiana bolo potom jedno obdobie počuť ako dosť, neviem, či aj to má byť pozitívum. Ale jednoducho ja som sa tam definoval ako taký, čo som tiež len počúval, lebo áno, všetci mali tie zážitky. Ja som bol hentám, každý mal, ja som bol tiež v Japonsku 3 mesiace, ale tak neviem, či to som niekomu vôbec hovoril. Jo, my sme sa bol to povedali, no. Lebo... Dnes to vyprávil celý, no. No. Takže, ale nemusel som to všetkým tam, no. Ako rozhlasom, dosť doma záujem si vypočul, kto nie. A ešte ma napadá, jak ty, že do toho kolektívu a že tam sa troška osmeliť a tak. Je pravda, že áno, že možno, že niekedy v tom kolektíve na začiatku človek spraví nejakú vec, chybu, alebo nejakú, a možno, že som aj nejakú tú blbosť povedal, nejakú opozlosť, alebo čo, tak potom sa to už väzie s človekom. Ale potom ma ľudia spoznali v pozdejšej dobe a proste som im akože lepšie akože zapadol. Když tá voda. A už tu nie je žiadna. Takže ako áno, aj do toho kolektívu, keď človek príde, v prvom momente si môže vytvoriť tou nejakou jednou neuváženou sprostou poznámkou nejakú takú o sebe, že aha, tak toto bude nejaký opozlý kanec. Mm-hmm. A pritom taký nie som. Akože. Takže vlastne aj tam sa to mohlo takto, som tam niečo, nejakú opozlú poznámku na začiatku pred tou Terezou mohol povedať. Neuvedomujem si to. Ale určite som nepovedal priamo jej, že ty máš, ja neviem, bradavky krivé, alebo ja neviem, nenapadá ma nič. A možno nejakú opozlú poznámku som mohol povedať, je to možné. Na základe toho si ona spravila hneď blok, potom to na tej kmeňovke a potom sa to viezlo so mňou. A pritom jednoducho to ku mne nepasuje. Takže viem sa slušne chovám k ľuďom a hovorím, nepotreboval som si tam s nikým nič vysvetľovať. To bola tá jedna z tých vecí. No. Čo ma ešte napadá? No? Vidíš, ten piesok, tých 5 fúrikov, čo som chcel, že spravíme piesok, tá cestička sa už potom vychodila, čo sme chodili na pláž. To teba štipla do prdele tá ona, tá sasanka? Tá osenka, no. Osenka. A teba? Jo. No tak to vidíš, to ty teraz povedz o tom, lebo však vyskočil si, sedíš na pláži v mori, vyskočil si, reku, čo je? No, nemohla nejdřív jakoby Johanka si na ní sedla a štípla jí právě do zadku a pak běžela k medičce a strašný pál právě jakoby zadek. Pardon, no. No a já jsem tam pak seděl taky v tom moři a najednou z ničeho nic koukám a tady ta hnusná housenka mi šla prostě jakoby z plavek mi vylejzala. Já si říkám, tyhle, co to je? A najednou z ničeho nic, mě začalo strašně pálet jakoby stehno, hamstring prostě, pak zadek. Takže si říkám, to není dobrý. A ty si jakoby vzal do mušle, ti jakoby budem ukázat tý medice, jestli to není jedovatý nebo něco, že jo. A právě měla ty ostny, maličky, no. No, bylo to také dlhé asi takto.
oranžovo-čierne to bolo, oranžovo-čierno-biele a malo to drobné ostny. No. Niečo ako u nás stonožka, ale taká silnejší, hrubejší a zosnatá. No. Tak to bolo zajímavé. No. Každopádně, myslím si, že jsme toho probrali dneska strašně moc, už ta epizoda má hodinu a půl, což je už jako přes limit, než normálně no, epizody. Koliko jsem limit, snad si jsem obmedzený limit. Ne, to ne, to vůbec, ale většinou jako ty epizody jsou tak hodinkový. A určitě to lidé budou chtít pozrieť. Takže... Kdyby lidi chtěli třeba další díl, bavil by je to právě takhle epizoda s Martinem, otázky. Tak napište do komentářů nebo do zpráv prostě, že byste chtěli další díl s Martinem a můžete naposílat i třeba nějaké otázky, co by vás zajímaly, my bychom si udělali další díl epizodu s Martinem, takže já bych vám všem moc chtěl poděkovat, že jste dokoukali až sem, zároveň i lidem na livestreamu, že jste sledovali živě. A vidíme, kolky nasledovali. No, vidím, pak se podíváme, kolik dohromady to bylo. A co se týče Martina, tak pokud vám třeba v průběhu této epizody nějakým způsobem víc třeba přirost k srdci, než doteď ze Survivoru, tak mu určitě nezapomeňte dát follow, podívejte se do popisku. Instructor z Prievidze. Přesně tak, najdete ho tam. A tých, ktorých som sklamal, tak nedávajte mi unfollow. Dobre, doufám, že ne. A každopádne pro lidi, co baví tady ty moje epizody podcastu z džungle, tak určite zanechte i subscribe práve na tomto channelu. Ja ti moc ďakujem, Martine. Tady bys měl mne dlano a na záver by si sa mal vyšplát po tom lane. Jo. Už tady byl nápad na to, že bych tady měl dát akoby nejaký liany, nejaký kitky, aby to tady vypadalo jak v džungli, takže jasne. To ještě musíme dořešit. Jakoby. Každopádně bych tímhle chtěl poděkovat i Vysoké škole kreativní komunikace, která nám vlastně umožnila využívat tohleto studio. A to je asi za mě všechno, takže pokud se vám epizoda líbila, určitě zanechte like, followujte Martina. Taky. A mějte se krásně. Nazdárek. Ahoj.